Čaute, možno 5 minút. Ja som taký vlog a chcem sa ťa opýtať, že máš dobrý štýl, že čo ti dokáže zlepšiť náladu. Keď máš napríklad zlý deň, že smutná, ale takto, že čo robíš, že čo ti robí radosť? Hudba. Hudba? A akú hudbu si zapneš napríklad, aby si odporúčala mojim fanúšikom, pretože oni nevedia, čo majú teraz počúvať a chceme im nejako inšpirovať, vieš čo myslím? Takže na teba by som skôr povedal nejakú gotickú, že je tam nejaký metal alebo takto? Nie, hard rock. Hard rock, dobre, tak si mi spravila radosť, že si odpovedala a ešte, keď sme pri tej radosti, tak môj bonus, ktorým ja vám spravím radosť, je, že zarepujem. Počúvam hard rock, keď chcem mať radosť, to mi spraví vždycky radosť na spánok, aj keď sa zobudím, počúvam to stále, you know what I mean, keď nič nerobím, aj keď jazdím, môj Mercedes nemám žiadne stresy, pozri si tam hard rock, je to super, máme sa jak Magor, je to super, jo, mám jak Valo, plný playlist, mám jak Valo, pomyjí, plný vyjebaných pesniček, ktorí mi robia radosť a posielam do piče negatívnu náladu, tomu veríte, Môže byť? Dobre, ďakujem, že sa zapojili, majte krásny deň, uchovajte tento super štýl a pekný zbytok dňa.